Po takmer trojmesačnej prestávke sa o slovo opäť prihlásila prvá hádzanárska liga žien. Zverenkyne Richarda Makíša privítali vo svojej domácej jarnej premiére Nesvady, teda lídra súťaže. Kto pred stretnutím čakal jednoznačnú záležitosť hostiek, poriadne si po záverečnom hvízde pretieral oči. Bánovčanky sa v sobotu vypli k zodpovednému výkonu a aj keď v prvom dejstve prehrávali 8-5 či 11-7, v druhej 30 minútovke sa dokázali na Nesvady gólovo priblížiť. Predovšetkým vďaka zlepšenej obrane a efektívnejšej koncovke sa v 38. minúte podarilo Obstovej vyrovnať na 12-12, no a keď Mikulášová o 3 minúty skôr rozvolnila sieť za brankárkou hostí, zaslúžene sme sa ujali vedenia 14-13. Nebezpečné Nesvady sa svojich víťazných ambícií nechceli vzdať a šnúrou 4 gólov otočili na 17-14. V dramatickom závere ale zavelila do útoku Poláková s Halmovou a po pasáži ich presných zásahov sme zaslúžene začali kráčať za víťazstvom. V eufórii a v pohode hrajúce bánovčanky sa minútu pred koncom ujali vedenia 22-20, čo bola pre Nesvady už nezdolateľná prekážka. 40 sekúnd pred koncom Mahurová už len znížila na konečných 22-21, takže cenné 2 body zostali doma. V dnešnom zápase učence zúročili celú tú zimnú prípravu. Ukázali, že tá predposledná pozícia nám patrí nepravom a že dokážeme poraziť aj družstva z čela tabulky. A ja si myslím, že za ten dnešný výkon, keď sme dvakrát prehrávali v zápase o 4 góly, ako sme vyhrali o gól po obrovskej dráme, sme si to víťazstvo za ten výkon nás zaslúžili. V hre našich dievčat sa naplno prejavili kvality skúsenej Polákovej a v podobnom dobrom hernom svetle sa ukazuje aj jej dcéra Petra Sabová. Peťka sa zatiaľ zapracovala do družstva, pretože len tento týždeň začala chodiť na tréningy, ale ja verím, že tiež bude v priebehu tejto jarnej časti posilov. A hovorím, ideme do ďalšieho zápasu, ktorý hráme so Sereďou, ktorá je v tabulke posledná a dúfam, že odtiaľ prineseme nejaké body a spravíme výrazný krok k tomu, aby sme sa posunuli do stredu tabulky, aby sme sa vyhli boju o záchranu. Tréner Nesvad sa pri bilancovaní stretnutia viac zameral na hodnotenie rozhodcov ako svojich dievčat. Hrali sme druhý polčas veľmi zle. Ale čo predviedli rozhodcovia za posledných 15 minút, to bolo absurdné. Je pravda, čo som povedal, že ak nie je tu delegát, tak sa robí, čo sa chce. Môže si každý pozrieť na YouTube, čo sme hrali, čo pískali rozhodcovia. A kto sa tomuto zápasu teší, ten asi nemá poňatie o tom, že čo je hádzaná. To vždy Nesvady tvrdia, keď prehrajú alebo stratia body, že to vďaka rozhodcom stratili. Príjdite niekedy s kamerou k ním na zápas a budete vidieť, ak tam pískajú rozhodcovia. Ja si myslím, že pískali v dnešnom zápase objektívne, koľko raz som sa ja rozčuloval, že boli niektoré veci písknuté proti nám, čo nemuseli byť, ale rozhodcovia sú páni na ihrisku a ich rešpektujem. A ja si myslím, že dievčence rozhodli ten zápas naše a nie rozhodcovia. V 56. minúte si hostujúca Fujasová vybavila faulom predčasný odchod do šatne a aj červená karta najlepšej kanonierky Nesvad rozdelila trénerov v názoroch. To bolo úplne vymyslené. To bola čistá červená karta, úmyselný faul v brankovisku, za to sa dávajú červené karty. V sobotu sa v mestskej športovej hale hrala svižná a pútavá hádzaná. Rovnako dobrou správou je, že spôsob, akým sme porazili Nesvady, je predzvesťou dobrej jary.